dňoch od 18. do 21. júla vás pozývame do Námestova na festival Verím Pane. Festival už tradične prinesie bohatý duchovný program, koncerty gospelových kapiel z celého Slovenska, tvorivé dielne, prednášky a divadelné predstavenia. Viac informácií nájdete na stránke verimpane.sk. Dňoch 26. do 28. júla sa v Ružomberku uskutoční národné stretnutie mládeže R13. Stretnutie bude prebiehať paralelne so Svetovými dňami mládeže v Rio de Janeiro. Organizátori pripravili pre účastníkov pestrý duchovný aj kultúrny program vrátane telemostu s Brazíliou. Podrobné informácie nájdete na stránke rio13.sk. Rád bosých karmelitánov vás pozýva na druhý ročník stretnutia ctiteľov karmelitánskeho škapuliára z celého Slovenska. Uskutoční sa v sobotu 27. júla na Starých horách. Pre účastníkov je okrem iného pripravená prednáška o úcte ku karmelitánskemu škapuliáru, modlitba rúženca, tichá adorácia a svätá omša na studničke. Viac na stránke bosikarmelitani.sk. Na ranči Kráľova Lehota, nedaleko Liptovského Hrádku, sa v dňoch od 1. do 4. augusta uskutoční 15. ročník festivalu Campfest. Účastníci sa môžu tešiť na koncerty množstva kapiel zo Slovenska aj zo zahraničia, zaujímavé prednášky, workshopy a diskusie. Celý program sa bude niesť v téme Vo vzťahu. Viac o festivale nájdete na stránke campfest.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránke vyveska.sk.